Radostiam i starostiam seniorov sa pravidelne na obrazovkách RTV zvenuje moderátorka Olga Belešová v relácii Generácia zlaté roky života. Tak koho iného sme mohli na túto tému vyspovedať? Starší ľudia nepatria rovno do starého železa. Ja ako moderátorka relácie pre seniorov vidím, koľko majú skvelých nápadov, akí sú šikovní a aktívni. Ja mám 57 rokov, v podstate som seniorka, juniorka. No ale ja si neviem predstaviť, že by ma teraz už tak ako úplne odstavili, že ja sa tak necítim. A necíti sa tak ani mnoho ďalších skôr narodených ľudí, ktorí ešte majú chuť pracovať. Niekedy už chýba fyzická sila, ale aj to sa dá vyriešiť. Poznám muža, ktorý má 62 rokov a pracoval na píle, ale už nevládze. Takže, ale zasa môže niekde ešte byť užitočný. Môže si nájsť sedavé zamestnanie, kde už nebude potrebovať ruky, ale iba hlavu. Ako hovorí Olga Belešová, práca medzi ľuďmi je pre mnohých seniorov stále veľmi dôležitá. Seniori chcú pracovať, pretože vyhľadávajú sociálny kontakt. Ak senior ostane doma, už len na odpočinku, častokrát sa cíti neužitočný a vyhľadáva prácu skôr preto, aby bol v kontakte s ľuďmi. Olga Belešová zdôrazňuje, že na dôchodok sa treba včas mentálne i finančne pripraviť a potom môžu byť aj seniori ekonomicky aktívni. Oni by aj boli tí seniori dobrí spotrebitelia a radi si užívajú, len príliš nemôžu vyskakovať. Ale zasa ročníky 1935 a vyššie sú ľudia, ktorí sú zvyknutí žiť skromne a dokážu si aj užívať s dôchodkom, ktoré nepresahujú príliš 400 eur.